Spoločnosť Agromex je pravidelným účastníkom výstavy Naše pole a sme určite radi za príležitosť byť pravidelný vystavovateľ a ďakujeme organizátorom. A prišli sme s takým jadrom nášho produktového portfólia, čo sú teda produkty od firmy Weidemann a firmy Fendt. Prišli sme s traktormi a predstavujeme tu nejaké produkty z nášho zeleného portfólia, z picinářského portfólia. A takisto sme priniesli aj najväčší traktor z portfólia značky Fendt 1050 Vario. Náš stánok je zameraný na predstavenie komplexnosti portfólia, čiže nemáme tu nejaké novinky, ktorými chceme zaujať, ale my ako firma sa snažíme zaujať portfóliom, šírkou portfólia a komplexnosťou toho, čo môžeme ponúknuť farmám alebo zemedelským podnikom v živočíšnej výrobe, v zmiešanej zemedelskej výrobe alebo tým, ktorí sa špecializujú na rastlinnú výrobu. Určite áno, sú tu malé traktory a máme tu radu 200, ktorá je pre menšie farmy. Jeden z týchto traktorov tu bude súťažiť aj v Orbe. Máme tu 300-kovú radu a ako som povedal, je tu 1050 Vario, ktorý je takým bojovníkom, takým najväčším ťahuňom celého toho portfólia. Rogátor, to je naša srdcovka a ten produkt jednoducho našiel svoje miesto na českom trhu. Máme tu zákazníkov, niektorí majú aj viac týchto rogátorov, predchádzajúcu generáciu, súčasnú generáciu a určite je to produkt, ktorý má stále miesto na českom trhu. To je produkt, ktorý my ho voláme čierny rytier. Niekto chodí, že to je, hlavne deti, že to je mlátička Batmanova. Ale je to Fendt Ideal, koncept mlátičky od AGCO a v tomto roku ideme von s touto mlátičkou. Budeme mať takú, povedal by som, uzavretú roučou na vybraných farmách v Českej republike a určite z toho pripravíme nejaké mediálne výstupy, ktoré zaujmú širokú verejnosť.